zalejem. Ahoj, dnes vám chcem ukázať malú pomôcku, ktorú sme si vyrobili na polievanie, respektíve na zavlažovanie novovysadených záhonov. Keď vysadíme trvalkový záhon alebo doplňame rastliny do existujúceho záhonu, ten prvý 1 až 2 týždne si závlahu berieme na starosť my, aby sme mali istotu, že rastliny sa ujali. Samozrejme bavíme sa najmä o záhonoch, v ktorých nie je zavedený zavlažovací systém. Doteraz sme to riešili väčšinou tak, že natiahli sme hadicu, dokonca v niektorých prípadoch to nešlo inak ako použiť klasickú krhlu. No a keďže stále hľadáme spôsoby, ako si prácu zjednodušiť, respektíve zrýchliť, a hlavne sme teraz realizovali záhon, ktorý bol vzdialený od zdroja vody zhruba 200, možno 250 metrov, tak sme si vymysleli takýto zlepšovák. Rozhodli sme sa využiť korbu nášho pick-upu, na tú sme si vyrobili malú paletku a na ňu sme si objednali 300 litrovú nádrž na vodu. Možno niekoho nápadne, že prečo sme tam nedali klasický IBC kontajner alebo niečo podobné, vysvetlím. Dôležité pre mňa bolo aj to, aby som prázdnu nádrž vedel ľahko sám naložiť a zároveň po vypustení vyložiť. Takto to vyzerá, keď nádrž položím na korbu. Samozrejme, vôbec ju nemusím mať v strede. To je ďalší dôvod, prečo sme sa rozhodli pre 300 litrovú kapacitu, aby nám tam zostalo miesto aj na ďalšie náradie. Nádrž počas jazdy prigurtňujeme, ale čo je dôležité povedať, nikdy neplánujeme ju prevážať plnú vody. Vždy si vodu napustíme až na mieste a odtiaľ sa dostaneme k jednotlivým záhonom. No a vlastne na spodok nádrže sme doplnili do predpripraveného otvoru takýto vypúšťací kohút. Cez rýchlo spojku si nacvaknem hadicu a môžem polievať, prípadne napúšťať krhlu. No a celý systém pozostáva ešte z 2 hadíc, ktoré mám so sebou. To si ukážeme už v praxi. Doložím teda ďalšie veci, ktoré ma na zákazke čakajú a ideme polievať. Mám tam všetko, čo potrebujem, teda okrem nádrže rastliny, nejaké náradie na výsadbu, môžeme vyraziť. No, som na mieste a teraz je potrebné si napustiť do tej nádrže vodu. Tak, tu som hore pri zábradlí, kde som si prehadzoval tú hadicu. A teraz len zoberieme tento koniec, pripneme a napúšťame. Samozrejme irónou je, že ja som prišiel polievať, natočiť video o polievaní a do toho nám tu celkom pekne prší, ale vieme, že to je len dočasná otázka, najbližšie možno hodinky, maximálne 2 a potom prichádza veľmi horúci týždeň. Prešlo ani nie 10 minút a už nám svieti slnko. Pozrieme, ako je na tom nádrž. Tam bude cez 200 litrov, takže to mi bude na dnes aj stačiť, idem vypnúť vodu. Mám napustené. Takže zavriem si nádrž. Zbalím hadicu. Ešte príjemná vec, tým, že tu mám ten kohútik, hadica bola špinavá, opláchnem si ruky a idem na to. Takže ako prvé si dosadíme rastliny, ktoré neprežili zimu alebo z nejakého iného dôvodu sa poškodili. Tak a teraz vlastne prichádza ten moment, vyťahnem si hadicu, rozmotám, tu bude ten koniec, ktorým chcem polievať, dôležité je nikde si ju nezalomiť, rukavice môžu ísť dole, nech si ich nezamokrím.
pripojím a púšťam vodu. Chvíľku to potrvá samozrejme, kým to natečie. Poriadne to zalejem, lebo tak, jak som hovoril, prichádza veľmi teplý týždeň, ku koncu týždňa by to malo ísť podľa predpovede až cez 30, takže tieto prvé dni sú naozaj rozhodujúce. Takýto systém som si tu v tom našiel, že kým ja sadím novú rastlinu, tak vždy k tej predošlej položím hadicu a tá sa za ten čas pekne popolieva.